Nazdio, zdravia z Copyright a vítajte pri mojom prvom videjku z chémie. Chcel by som sa poďakovať našej pani učiteľke z chémie, že mi umožnila vytvoriť toto video, aj napriek tomu, že nebudem pri jeho prezentovaní. Dúfam, že sa bude páčiť. Začneme teda s Olivarom. Solivary Prešov. Kedysi obrovský komplex na spracovanie a ťažbu soli. Pracovalo tam toľko ľudí, že domy a okolie Solivaru sa nazvali obec Solivar. Dnes je to už iba sídlisko patriace mestu Prešov. Celé solivary sa skladali hneď z niekoľkých budov. Pre príklad gapeľ, četerne, nový solivar, starý solivar a sklad. Niektoré ako gapeľ a četerne sú doteraz zachované, ale napríklad sklad už sklad vôbec nepripomína. Dnes je skôr útočiskom pre sprejerov, bezdomovcov a vandalov. Keď sa tadiaľ človek prechádza, je ťažké predstaviť si, že je to historická pamiatka, stojaca od roku 1507. Srdcom Solivaru, a taktiež prvou zastávkou pri výrobe soli, je konštrukcia, ktorá má názov gapeľ. Ten slúži na vyťahovanie soľanky pomocou dvoch 250-litrových kožených vriec. Celá konštrukcia pracovala na zložitom princípe a poháňali ju 4 ramená, ktoré boli ťahané koňmi alebo mulicami. Na tomto obrázku môžete vidieť, ako soľanka vzniká. Ale čo to je vlastne tá soľanka? Nuž soľanka je presýtený roztok soli. Ale baňa nebola vždycky zaplavená soľankou. Od roku 1500 do roku 1700 to bola normálna soľná jaskyňa, ako napríklad Vielička. Okolo roku 1700 bola zaplavená vďaka banickým prácam. Tieto pamätné tabule sa nachádzajú na stene dnes už vyhoreného skladu. Môžete si prečítať, čo je na nich napísané. Ale už je čas, aby sme sa vrhli na našu druhú tému, a to je chlorid sodný. Chlorid sodný nie je len kuchynská soľ, ktorú používame na ochucovanie jedál. Nie, je jej viacej druhov. Tým druhom je varená jedlá soľ, čo je vlastne chlorid sodný získaný pečením soľanky z prírodných ložísk s malým podielom anorganických solí, ktoré sa s ňou vyskytujú prirodzene v ložisku soli, alebo s účelovým podielom prídavných látok. Práve takáto soľ sa ťaží v Prešove. Ďalším druhom je kamenná jedlá soľ, čo je vlastne chlorid sodný získaný drvením a mletím banským spôsobom dobývanej soli z prírodných ložísk s malým podielom anorganických solí, ktoré sa s ňou vyskytujú v prírodzene v ložisku blá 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 s účelovým podielom prídavných látok. No nič, poďme ďalej. Ďalším druhom je jedlá soľ s nízkym množstvom sodíka alebo jedlá soľ s veľmi nízkym množstvom sodíka. Aby sme takúto zmes dosiahli, musíme zmiešať kryštalický chlorid sodný a chlorid draselný. Ďalšími dvoma druhmi sú jodovaná soľ a fluorovaná soľ. Do jodovanej soli musíme pridať s chloridom sodným a jodid draselný alebo jodičnan draselný. A do fluorovanej soli musíme s chloridom sodným pridať fluorid draselný. Nakoniec tu mám pre vás pripravené aj dva citáty. Prvý je typické slovenské príslovie: aj stará koza rada líže soľ. Som nepochopil. Nuž a druhý je od známeho českého spisovateľa Karla Čapka: humor je soľou zeme. Kto je ním dobre presolený, vydrží dlho čerstvý. No a na úplný koniec tu mám jednu otázku. Do akého množstva je soľ prospešná zdraviu? Ja neviem už. Všetkého veľa škodí. Takže dúfam, že sa vám moje videjko páčilo. Ak áno, nezabudnite dať palec hore. A poprípade zanechať komentár či jednotku v triednej knihe.